Čauky, vítam vás u nového videjka, to je tretie pokračovanie z našej série Final Fantasy Into the Pit. A v tomto videjku som urobil niečo v offscreenu a to sú tieto minihry. To sa robí pomocí takých masiek. Ani neviem, čo to robí, ale proste idem nejakým spôsobom. Mám tu quest, že find the kit. Tak ja idem do tejto. Ja chcem povedať, že ja som urobil jeden môj combat short, dá sa tomu povedať, jednu moju combat montáž. A tam ste mi strašne dali dobrý úspech na TikToku a na YouTube, tak som veľmi vďačný a ja si toto. Nezdrhaj. Čika? Čo to robila Čika? Pomoc? Čo to robila Čika? Prichystám si najradšej F-ko. Musím sa dostať do toho employees. Potrebujem, aby som počul dvere. Manžel sa vrací. A je tam, kde ja potrebujem. Počul som dvere. Tak tu nák. Ja som strašný šťastkár. Čika! Straj! Fú. Čika jedna. Fú. Našťastie. Ako keby nezobrala si nás, zobrala si radšej jedlo. To sa písalo v tej minulej epizóde sme tam mali taký zápisník. A to je asi ono. Ty ma nahaj! Ja sa musím dostať do normálneho sveta. Ty jeden! Zajuch! Ty si mi dal taký jumpscare, ako som ešte nezažil. Fuj! Kde sa nachádzala taká myš? Lebo on akože... Ako keby... Ja som dostal nejakú tú myšiu trapku, lenže kde sa nachádza myš? Ja, jasné, tam, kde som našiel tú Čiku. Tam sa nachádzala jedna taká myš. A tu by sme mohli zobrať a dať ju k tej typke. To nedáva zmysel, nie? Teraz sa musím dostať na to isté miesto. Ja sa schovám radšej tunák a počkám, dokým tá myška tam vlezie. Už sa to zaklapne! Raz, dva, tri... Klapka, akcia, zaklapnúť. Tu je. Tam ako keby som niečo mal spraviť, lebo tam myš tam zaliezla a nechce ísť späť. Ja neviem. Do ventilácie, za ňou. Mám ju.
Mám myš. Ja neverím. Nie, nehovor nič. A zdraj. Achievement som dostal. Ja tu tak mám psa, tak ak počujete škrabanie na dvere, tak je to asi ono. Tak je to môj pes. Teraz mi to je jasné, teraz musím ísť tu angeče a tamto sa nachádza kuchyň. A musím sa dostať semka. Okay. Myšku, tu máš. Dobre, teraz môžem ísť semka. Fú, prvýkrát vidím kuchyňu, lebo ani v žiadnej pizzerii nebola. Tak teda ja idem na toho vtáčika. No, skôr kúra, ja by som povedal kúra, vták to není. Skovať! A už ide. Nevidím absolútne že nič. Go to entrance. Ja neviem po anglicky, čo to je entrance. Sekundu. Čo to? No toto nie je ničo. Čo to znamená entrance? Aha. Fajn. Dobre vedieť. Asi viem, kam máme ísť. Zmizni! Tu je ale... Tu si. Yes, díky ChatGPT. Nie, zmizni. Escape. Nepadaj. Šikana hajma. Yes. Go home. No, nebaví ten dom, ten je strašidelný. A to je náš barák. Už sme v dení 3. Oh yeah, baby. Neotravuj. Čo chceš? No, neviem. OK? Idem za mamičkou. Ahoj, mami. Ideme do školy. Ideme do školy. Lili. Do školy, li. Ahoj, fejkáčik. Neviem absolútne, že kde by mohol byť náš tatík. Ale jemu svietia vždycky oči, keď sa mama nepozerá k nemu do ksichtu. Čo to znamená? Že neviem. Vážne neviem, čo to znamená. Minule sme to preskúmali a vieme, čo tam je. Dylan. Placečkou som dostal po zadku. To je taká tá ruka, že ako sa s ňou deti hrávali kedysi. Možno sa hrávajú aj teraz, neviem, dlho som to nemal. What's the matter? Kde máme roztentované nohy?
Niečo máme zobrať. Nie, riaditeľňu musím nájsť. Niekde, že by bola... Kde by mohla byť riaditeľka? Tu by mohla byť riaditeľka. Takže mám nájsť kľúč. A kde môžeš mať kľúč? Ale aspoň nekričí za to, že bežíme po chodbe. Tu má kľúče. Tu je pani principálka. Hľadala. Tak idem zobrať jej tú vec. Knižka. Mám jeho plácačku. Tu klás. Kde máš klásku? Zabudol som, tu naľavo. Máme, takže ideme. A zase proste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 desek, 4 lavice. Help me. Kto si? On chce ho vystrašiť kvôli tomu, akože z neho spoza skrinky vyskočí. Go home, no, don't go home. Go save your dad. A čo mám robiť? Prečo tu mám takéto plagáty? Tu niečo robiť? Vážne? Takéto ľahké? To sme nevedeli ani zamknúť? OK, fajn. Proste pohoda. Takto. Otvoriť dvere. A ja som nezemala, že akože... Ako rozbil on dvere, to sa pomenilo aj v budúcnosti, čo? A ďalší cápek je tu. A ďalšia. Má nejakú plno. Musím ísť do arkády. Je hneď tu vedľa, tak nie. Hovorím. Bežím. Je tu aj Čika. Prosím, no hoďte ma si zobrať, prosím ťa, tam tú vec. Chicha. Kika. Tam musím ísť ja. Teraz tam Čika. To robí endoskeleton. Já si slepá. Prišiel tento. To je zamknuté. A tu je endoskeleton. Fú, ja neviem čo robiť, ja som úplne stratený. Čika. Čo mám robiť? Akurát teraz. Ak sa dostanem do arkády. Kľúč! Má kľúč do arkády. Ja som ale bystrá hlavička. Teraz sa musím iba dostať. Prečo mi to dalo jumpscare? Prosím vás. Nezlakol som sa, to vám tak poviem, ale nečakal som to. Ty si taká hrozná. Kurá jedna. To
tento nevie otvárať dvere a táto je hlučná siréna. Ako by mohol vedieť, že som tu? Si taká hrozná číka, ja si sa nevšimol. Ja chcem ísť sem, poď sem. Kľúč to arcade. Som v arkáde. Bež. Ale akého rabita mám dať preč? Sú to dvaja. Ale toto si dáme na ďalšie videjko, aj toto bude tak veľa strihať, aj tak toto budem veľa strihať, lebo čaká mi tu veľa pes a ani neviem, ako toto video mám pomenovať, lebo asi nič sme tu nestihli, to je klasika. Tak, tešte sa, ďalšie video bude z jednej novej hry, ale nepoviem vám akej, ale máte sa na čo tešiť, takže čus!